Ahoj, tak ja som Luisa a taktiež ma môžete nájsť aj na tomto Instagrame. A všetky moje ostatné sociálne siete budú dole v popise. A práve sledujete video, ktoré je súčasťou môjho adventného kalendára, čo znamená, že pridávam video každý jeden deň v decembri až do Vianoc. A pokiaľ ste ešte nevideli žiadne z nich, tak vám linknem playlist tuto niekde hore. Takže si ich určite choďte pozrieť. Taktiež na mojom kanáli práve teraz prebiehajú ešte všelijaké giveaway, takže si ich pozrite dole v popise, budú linknuté hneď hore. Ale dneska, ako to už takto rozhadzujem rukami, tak môžete počuť tieto rolničky. A tie vám môžu naznačiť, že práve v tomto videu, takisto ako aj názov, samozrejme, práve v tomto videu vám ukážem, ako som si takto sama ozdobila a urobila vianočný sveter. Preto ak chcete vidieť, ako som si vyrobila takýto svetelkujúci sveter, tak pozerajte ďalej.
vám páčilo, ak áno, tak mu nezabudnite dať palec hore. A pokiaľ už nestihnete si takýto sveter vyrobiť tohto roku, tak dúfam, že použijete niektoré z mojich týchto nápadov na váš budúcoročný sveter. A ako som už spomínala, nezabudnite sa aj zapojiť do mojich giveaway, ktoré ešte stále prebiehajú. A odoberajte môj kanál, aby ste nepremeškali žiadne z mojich budúcich videí. A ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie. Uvidím sa s vami znova zajtra. Majte sa! Ako tebe, čo je? Ako keby si mohla dať varovanie, že ideš si odkašľať, bolo by to ideálne. Hej? A ešte keď si si zobrala aj poradové číslo na to, tak...